Základná škola Komenského v Spišskej Novej Vsi premenila aj chaotický deň, keď sa zatvárali školy po výhražnom e-maili kvôli bombovému útoku na Prospešný. Obedy, ktoré neboli vydané deťom, darovali potrebným. Podarila sa nám veľmi pekná spolupráca s miestnou firmou MEPOS v Spišskej Novej Vsi a domovom dôchodcov. Som veľmi rád, že sme sa dohodli na riešenie, keďže obedy sme mali skoro uvarené. Nechceli sme to len tak vyhodiť. Myslím, že sa nám podarila vcelku zaujímavá dobročinná vec, kde sme tie obedy využili. Pomocnú ruku k dielu priložil aj domov dôchodcov, kde jedlo zabalili, a zamestnanci MEPOS Spišská Nová Ves, ktorí ho previezli. Fandili nám viacerí v tom, že bolo to pekné. No, a našli sa aj niektorí, ktorí povedali, že nejak sme mali vydávať alebo niečo, ale asi to bolo ťažko na zorganizovanie. Jedlo bolo odvezené na oddelenie sociálnych služieb v Spišskej Novej Vsi a distribuované osamelým seniorom, ľuďom bez domova aj organizácii Človek v ohrození. Z menších žiackých porcií vyšlo 124 obedov pre dospelých. Myslím, že pekná vec a ľudia asi to ocenia. Verím teda, že áno.